Krásne vás zdraví, moje meno je Zuzana Škoriková a som beauty a wellness expertka v odvetví už 20 rokov. Dnes vám chcem ukázať, ako vyzerá moja služba Mystery Shopper Beauty a Wellness. Nech sa páči, poďte za mnou. Čo to je Mystery Shopper v Beauty a Wellness? Často sa ma to dotazujete. Je to služba špecifikovaná pre Beauty a Wellness prevádzky, či už salóny alebo kliniky, alebo spa a wellness, kde vám presne zmonitorujem aktuálnu situáciu vášho provozu. Zistím, aká je kvalita, zistím, aké sú tam silné stránky a naopak aj slabé stránky, na čo sa zamerať, čo odstrániť, čo zmeniť. Po Mystery Shoppingu dostanete presnú spätnú väzbu, ako aktuálne na tom s vašimi službami beauty a wellness ste. A teraz prichádza moja najobľúbenejšia časť. Už som v župánku a môžem si krásne užiť procedúru. Za niekoľko rokov, čo to robím, som skutočne mala už veľa check-inov. A čo posudzujem práve v check-ine, tak je to, či je zameraný na všetky zmysly. Poďte za mnou, relaxácia začína. Mnohí moji klienti sa dotazujú, ako je možné, že sa mi tá klientka už nevracia. Dôvodom môže byť, že klientka bola len spokojná a nebola nadšená. Práve na Mystery Shoppingu robím to, že zistím, čo všetko je super na vašich službách, ale prídem aj na to, kde chýbajú určité wow efekty. Pretože to, čo my chceme, je, aby klientka nebola len spokojná, ale aby bola nadšená. Tak ja som krásne zrelaxovaná, mám po procedúre a teraz príde na rád spätná väzba, kde posudzujem, aký bol check-in, aká bola konzultácia, či bola zistená potreba, aké bolo ošetrenie, či bol doporučený termín, či bol doporučený predaj a celkový pocit z celého ošetrenia.